Ahojte, ja som nemal natáčať osobu v Taliansku, to viete všetci. Ja som si tam kúpil mikrofón. Tento zácný mikrofón. A to je všetko, aby ste vedeli. Ja si natočím nové video, čo budem hrať do Squid Gameu tie kocky, že tak, a zoberieš, tak to je asi všetko, lebo neviem. Takže natočím a ešte natočím druhé video a to bude asi zajtra s Coca-Colou, že porovnám normálnu Coca-Colu a druhú, čo je taká istá Coca-Cola, len ten nápis je čierny, ale to asi bude také rovnaké, ale uvidím. Tak to bude zajtra. A pozajtra neviem asi. Ja asi natočím short. Som sa pomýlil, lebo som nevedel, čo mám povedať. Dajte odber a like. Lukáš Motika, ty už natáčaš. A prečo už natáčaš? To odkedy? To už som si ani nevšimol, že natáčaš. Dobre, tak ja sa lúčim, ľudia. Tak, čus.